Ahojte, ahojte, vraciame sa naspäť k Pathfinder Kingmaker a začíname vlastne prvú expedíciu, kde sme dorazili do oblasti zvanej Fangberry Cave, teda jaskyne, kde majú byť tie Fangberries, alebo teda tesákové bobule. Pre toho alchymistu z Olegovej krčmy. Pekne po Baldur's Gateovsky si obídeme celú lokáciu. Aha, želeníky. A Amiri si hodila na znalosť. To znamená, že jeleníky už budú mať asi nejaké vlastnosti. Áno. Super. Aha. To vyzerá ako mŕtvý kobold. Ajaj. To je nejaké niečo ako hrobček a tu je nejaký... Výborne. Amiri by mohla požehnať. A... Moment. No. Vidím, že máme problém, ale nevadí. Repent. Serves you right. Look at me. Výborne. Čiže máme niečo ako jašteričie meso, no a tu je tá naša slávna jaskyňa, takže si to quicksavneme. A ja by som teraz celú skupinku skúsil zneviditeľniť, že čo to povie. Aha, tak myslím, že to sme zase jasní, čiže naštudovaný cieľ. Baba si môže zarejdžovať. Super. Teraz sa to zaobišlo aj bez konfliktu, lebo pri rageovaní to niekedy dostanú aj spojenci. Ja by som skúsil takú fintu, že tu na kolegyňa si môže na seba nakúzliť svetlo. Aby sme videli. Uložíme si to a pustíme sa asi opäť zatajený do prieskumu.
nikde nikoho, nikde ničoho. Tu je nejaká chodbička, tu vyzerá byť mrcinka. All according to plan. Toto je také divné, že funguje neviditeľnosť a pritom má na sebe svetlo naviazané. Šup, poď. No mistakes. No ty si naštuduj hlavne ten cieľ. A zase tejto dám ráž. A nie, čo jej dáme? Radšej charge. Charge je lepší. I'm not doing it wrong. The spell is fly. Dobre. Teraz by som skúsil. Takto. Takto a takto. A prečo to nejde? Aj keď kto vie, ako to je. Super. No, tu na týpek by sa mohol dať vyliečiť. Aspoň takto. Zase savík. A Fangberries. Tuto hore už nie je nič. Nie. No. Poďme na to. Aha, to je zaujímavé. Tak moment. To znamená, že sa musí hodiť na nature, aby som ich zobral? Áno. No nič, to budú save loady. Áno, čiže Fangberries, pretože tá rastlina kúše? Zaujímavé. That was easy. No zrazu vieme po koľkých pokusoch, dobre uložíme. A ja mám taký zlý pocit, že ďalej to bude nejaké veľmi zaujímavé. Takže si uložme. Fú, takže... Samotné veľké Fangberries. Musíme hlbšie do jaskyne. Aj, aha. Roje nepriateľov. Toto môže byť veľmi zlé. Niečo som zachytil, že táto jaskyňa teda môže byť na nízkych úrovniach celku drsná. Tak pomáhajú proti tomu vraj
nazvime to, že takáto munícia. A mohli by sme... rozdať muníciu. Tak určite vstať z mŕtvych nepotrebujeme. Ani toto asi nepotrebujeme, ale... toto aj hej. Opäť, toto by sme mohli si ušetriť. No, a ešte by mohla vyliečiť tu na nášho zvera. Môže byť. Ako to vyzerá s jeho hitpointami? Dobre. Super. Time's not waiting. Skúsim to urobiť tak, že... pardon. Takto. Asi vypnem inteligenciu a chvíľku budem... dobre. Aj, toto je ten swarm, takže. Takže. Prvé kolo dám takto. Výborne. A naozaj nemyslím, že by tu bol druhý swarm. Takto. Študovať. Tohoto. A teraz už by som nechal inteligenciu tak a fungovať. A prečo tento nefunguje? Výborne. No, nebolo to také zlé. Fú. Ale ak je tá jaskyňa ešte dlhšia, tak pravdu povediac nechcem. Tu ešte niečo je... a vrátime sa sem. Počul som niečo také, že tie bobule treba vrátiť čerstvé tomu týpkovi. Tak by som povedal tak, že ideme ich zaniesť a ideme do tej hrobky a sem sa vrátim, keď olevelíme. No. Ha, ako svieti. Ale to je celkom pekné, to svietenie.
Že by sme išli pozrieť sem na tie pláne. Ja by som išiel najprv sem. Takže ideme naspäť do Olegovho trading postu. All according to plan. No a ideme odpredať, čo máme. Čiže... To je asi všetko. Výborne. No, to má zaujímavý problém, chalan. A tu na týpek, Oleg, môže mať ešte nejaké informácie. Ouč, ouč, ouč. Myslím, že to bude celkom zaujímavé. No, pekne. Ja by som tak povedal, že možno stojí za to. OK, tak niekedy inokedy, pravdepodobne keď olevelím sa bude dať pokračovať v príbehu. Myslím, že toto by aj mohlo zostať. Dobre, vyspíme sa. To už je nejaká neskorá noc. No v každom prípade... by sme teraz mohli ísť do tej hrobky. Tu jaskyňu s tými Fangberries, tu by som skúmal radšej až na nejakej vyššej úrovni. Pretože to vyzerá podľa toho, čo som tam videl, že tam sú veľmi významné obľudy po okolí, takže samozrejme akceptujeme všetkých. Tento harim to je iný týpek. Čiže máme ísť sem. No dobre, minimálne teda sem.
Iha. A tak každá skúsenosť dobrá, dúfam, že nebudú ťažký. Á, to je pohoda. Enemy approaching. Repent. Serves you right. Tear them apart. Výborne. To sme sa ani nezapotili. Mohli by sme skúsiť, či v lokácii niečo nenájdeme. Pravdu povediac, vôbec neviem, ako sú tu tie lokácie generované, či... Lebo viem, že toto sú náhodné. Že tu sa vlastne nemusí dať dostať už nikdy viac. Ale že či obsah je nejaký predvolený, že môžu byť aj nejaké poklady a tak, tak to teda fakt netuším. Super by bolo, keby to tak bolo. Ale mám dojem, že práve že to tak nebude. No, takže asi nie. Ale v každom prípade to potešilo, však mali sme celkom zaujímavý výborne. No a tu by mala byť hrobka, o ktorej sa kutre tartu, čo? Skúsime to takto. Skúsime to takto. Moment. Tu je niekto. A tu je Magor. No. No, nech si stojí na kopečku, to je... Let me guess, you're still dawdling. Should I make some tea in the meantime? Bake a pie, perhaps? Plant a small garden and harvest some cherries? Perhaps you'd be more comfortable wearing fool's caps and colored trousers. Then at least I'd be able to sell tickets. Come one, come all! Feast your eyes upon the slowest and the most ridiculous buffoons in Galarian! Lapče zlatý. I may serve you, but I am no one's slave. We do what we can. But it is no simple feat to find an unknown object in a vast dungeon. Hold your tongue, gnome. I can hardly tell your twaddle from the buzzing of a fly. Tá je dobrá. Ako? Quickly now. If we don't find that artifact soon, someone else might seize it. Someone who's standing over there watching you right now, you fools! No, presne tak. Ja neviem, ktorú z nich. Asi Valériu, aby som mal niekoho silného vpredu. Však snad dostanem potom aj druhú. You're right. Tartuccio has deceived us. A warrior. Presne tak. Who humiliates herself. There is no glory in this. I shall aid this scoundrel no more. I see my magnificent rival will stop at nothing, even at stealing the servants of his enemy. Let us see if your fools are even more useless than mine. Draw your swords and cover my retreat. Akože dovidopo. No dobre, tak poďme na to, takže
Takto. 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 A predpokladám, že takto. No dobre. A kde je kto vlastne? Výborné. Výborné, takže už máme aj Valériu. A povýšil som. No dobre. Vzhľadom na to, že som povýšil, tak by som mal za sebou asi niečo robiť. Ak si pamätám, tak... Fú, takže... Určite Slayer, tretí bod. Tam by som mohol mať niečo ako Precise Shot, alebo Rapid Shot, alebo také dačo. No určite toto. Určite toto a toto dobre môže byť. No a mohol by som dať, čo je to Deadly Aim? Aha. No, ja by som tak povedal, že niečo ako... No, Rapid Shot by nebol taký zlý, ale neviem, či nemám aj niečo lepšie. Napríklad Trap Finding by som mohol dať už teraz. No ani toto by nemuselo byť také zlé.
No toto je celkom zaujímavé. Kill focus. Nepovedal by som. Asi naozaj bude ľahšie dať ten rapid shot. Ale aj toto by sa dalo dať. Precise shot. Accomplished sneak attacker. Môže byť. Dobre. No poďme to tu prehľadať. Tak najprv mŕtvolky. Čo to tu máme? To vyzerá na nejakú, na nejaký sarkofág. Interesting. Aha. Takže. O. To je zaujímavé, že zrovna Harim to zbadal. Pekne. Čo je tu? Slniečko. Výborne. No, mohli by sme si možno aj rozdeliť nejaké veci. Takže... Valéria, ty čo máš? Mhm.
Dobre. Tak, toto môžeme pustiť. Toto sa aj zíde. Čo je toto? Aha. Dobre. To by som nechal. Volá, čo mi hovorí, že sú aj iné možnosti. Takto. A možno ešte niečo by sme našli. Sedem, dobre, to je super. To by sme mohli, čiže teraz mám AC 19 a hodíme AC zas 19, prečo? Tak potom dáme to ľahšie samozrejme. Stredný štít sa mu, a to je ťažký, aha, pardon, tak ťažký štít nechcem. Fajn. No. Tu nám mladá by mohla zobrať nejakú paličku pomocníčku. Magické strely, to je úplne že super. Takto. A mne by sa hodil napríklad očarovaný meč. Výborne. No a teraz odhodíme všetky predmety, ktoré vážia viac ako stoja. Čiže napríklad tieto štíty. Meče by mali... O, to je Masterwork, tak to áno, to je druhá vec. To je tečko. Composite longbow, to je fajn. Ľahká kuša je tiež fajn, toto bude tiež nepríjemné závažie. Dobre, myslím, že už sme v pohode. Fajn, takže poďme spod zemia. Takže z
skúsme stopovať. To nechal stopy. Ooo. Kobódi. Dobre, skúsme nájsť mágiu. Mhm. Mhm. To vyzerá ako keby mali zajatcov. A toto vyzerá, že Tartučo išiel dolu. Tak poďme za ním. Ojojoj, no skúsme. 11 mobilitu by mohla Lindsay hodiť. Výborne. Super, takže mali by sme sa dostať niekam. No. Skúsme sa začať zakrádať, aj keď to asi nebude takto masovo celkom jednoduché. Tartučo. A dragon, huge sparkling, flew down to me from the sky and told me a secret. A great relic that will win the kobold's glory is hidden somewhere nearby. Enough of this pitiful existence. Search for it. Search and bring it to me. Výborne. Mhm. No, cirkus to teda je. Don't listen to him, tribesmen. This liar comes to play tricks on us. You and you, hold him back. The rest of you, follow me. Chudák, nechal tam dvoch na porážku. No, poďme na to. Výborne. Hm. Dobre. A tuším, nám Lindsay povyrástla. A keďže nám Lindsay povyrástla takto pekne, tak by sme jej mohli priklepnúť ďalší level. Adventures call to them. Dobre. No poď. Hmm. Ja by som jej chcel dať sneak attack, čiže level v zlodejovi. A dal by som jej... Moment. To by mohlo byť.
A čo má zlodej? Mhm. Ono je to v podstate to isté, to je fajn. Akurát, že dostane nejaké to zastrašovanie, nejaký bonus a to je v pohode. Dobre. Takže teraz by sme jej čo dali? Určite knowledge. Má tretí level. Určite mobilitu. Toto tiež. Takto. To nevyzerá zle. A dal by som jej precise shot. To je veľmi dobrá vec pri streľbe na blízko. V podstate všetci strelci na blízko by to mali mať. Super. Sejvneme si to a prehľadáme oblasť. Aha. Hej, zvieratko. Hen tých čo zabili? Čo je toto? Recept na haggis. Výborne. Ten recept sa potom môže niekto naučiť. Ja by som povedal, že treba hlavne prehľadať celú oblasť. A Miri našla. Výborne. All according to plan. Aha. Aha. Rybiky, pekné. In due time. Aha, ďalší nález. Super, takže našli sme niečo. Zistili sme niečo, to je Pine Patch. To je tuto. Nejaký loot sme tu nechali? Čo sme tam nechali? Ale fakt, čo sme tu nechali? Nič sme tu nenechali. Dobre. Ideme ďalej. No a teraz bude otázka, že kam. Dobre, takže nič také strašné tam nenechávame. Livneme. Áno, Valeria je dosť spoľahlivý týpek. A mali by sme si vybrať medzi starou Sycamorou a Thornfordom. No, to je dosť zaujímavé. A možno by som skúsil ten Thornford najprv.
Oh yes. Vychádzame do Thornfordu. Ja by som asi... Koľko je hodín? Vlastne... 2 ráno. Nem dobre. Pekné. To vyzerá, že... To nebude správny smer? Aha, čo to tu je? Fragment náhrdelníka. Aha. Ešte lepšie. Tak asi by sme to mali uložiť. Výborne. Mne sa páči, že... To znamená, že tu asi niečo je. Aha, bylinky. Aj, toto nevyzerá vôbec dobre. Vyzerá, že tu niečo je. To sa nám páčiť. Banditi. Toto je reálny banditský tábor. Kreslo. Čiže to je tá banditka, ktorú mám ušetriť? Musíme diplomáciu, moment. Aha, áno, no, to je ona. Wow, takže som ju ukecal. Dobre. Takže Steglord vlastne chlasce a nestará sa. To je dobré.
Ďakujeme, čau. Dobre, toto je celkom zaujímavá záležitosť. Tu majú týpka. Jod Kauken. Mhm. Mhm. Erastilov kňaz z Galotu. OK. Aha. Čiže hľadal nejaký starý chrám? Výborne. To bude zaujímavé miestečko. No, pekne. Wow, takže mám za ním prísť, ak nájdem ten chrám. To je pekné, toto je zaujímavé. Určite mi to niečo vyniesie. A možno iba ďakujem, ale to je jedno. No, mohli by sme to tu trošku prehľadať. Recepty. Á! Kreslo, máš úlohu. Len čo vyzbieraš dane, nájdi starý dom v lesoch proti toku Thorn River a spáľ ho do základov. Je to želanie Steglorda. Zaujímavé, zaujímavé. No, v každom prípade si to všetko vezmeme. No, myslím, že už sa nemusíme schovávať. Applause, please. Výborné. Ešte lepšie. Aha, tu je niečo. O.
No vezmeme si vínečko, jasne. As it should be. V podstate by sme mohli... Že asi niekoho prepadli, tu je koniec mapy. Aha. Ring of Protection, výborne. In due time. No, teraz by sme mohli pozrieť, prídeme sem k tomu východu z mapy a zaujímavé by mohlo byť napríklad, že či sme to prehľadali celé, alebo ešte nejaká časť tej mapy je neprehľadaná. A tu nám by sme ešte mali ísť. Takže doprehľadávame. Aha. Jedlý mach, to sa vždy hodí. A ešte tu je dačo. Výborne. Takže tu nie je východ z mapy. Dobre, takže ideme. To je jedno kam. Fajn. Môžeme porozmýšľať snad nad prerozdelením. Aj keď si nemyslím, že by to bolo nejaké... Že prsteň ochrany, kto má najmenšie AC-čko? Ja mám 19, 18, 16, tej by sa zišlo. 15, 18, 20, no, tak tu na slečne sa zíde. Takto, úplne jednoznačne. No a to by mohlo byť zatiaľ všetko. To je Svetlanin prsteň.
Teraz si musíme rozmyslieť, že či budeme ďalej prenasledovať Steglorda, alebo či sa začne, alebo či sa vrátime k Svetlane pre nejaké pokroky a body a odmeny, alebo či pôjdeme dolu v tej starej sykomore a pôjdeme po Tartúčovi. Aj keď nám to v podstate robí problém toho druhu, že trošku meškáme s tým hlavným questom, ktorý máme tu na. V podstate máme stále vyše 86 dní, čiže na začiatku sme mali 90 dní a stratili sme len 4. Ja si nemyslím, že ten hlavný quest, hoci je časovo limitovaný, je nejaký kritický. Čiže mali by sme ísť do tej opustenej chalupy, o ktorú sa Steglord zaujímal. A tu nám máme takú poznámku od Lindsay, akože, že sme stratili veľa času s prenasledovaním Tartuča a že banditi určite zmizli. No my vlastne nemáme nejakú priamu stopu po banditoch, takže vieme, kam máme síce ísť, ale je to vždy o tom, že stopujeme relatívne chladnú stopu. Čo sa Tartuča týka, tak mali by sme prehľadať oblasť starej sykomory, obrovského stromu. A keďže ešte má tú nemrtvú elfku, Jethal, tak predpokladám, že by sme ju mohli dostať. Takže ja si myslím, že by stalo za to doplniť tým na plný počet. Hoci samozrejme je taká možnosť, že by sme mohli buď od tej elfky v Olegovej krčme dokúpiť na mieru urobenú postavu. Nie som toho celkom kamarát, pretože tie príbehové postavy väčšinou majú za sebou nejaké svoje questy a tak ďalej. Zatiaľ, čo zo vzduchu urobená postava v podstate neprináša príbehovo asi nič. Takisto tu ešte máme Svetlanin prsteň, ktorý sme v minulej epizóde našli. A možno by sme mohli sa vrátiť do Olegovej krčmy a prespať sa s tým, že by sme potom išli pozrieť tú oblasť starej sykomory, hoci to nemusí byť úplne jednoduchá záležitosť. Takže skúsme tak, že keby to nevyšlo, tak sa vrátime sem a začneme od znova. Skúsme tak, že sa vrátime k Olegovi pre questy a pre tá odmenu za quest a uvidíme, čo ďalej. Takže sme tu na kdesi a Oleg je prakticky tu. Otázne je, že kade k nemu, či to zobrať niekade tade to, alebo skúsime nájsť cestu niekde tu na. Každý prieskum samozrejme dobrý. Problém je, že odtiaľ to sem sme sa prakticky v úvodzovkách teleportovali, takže, no nie, prešli sme pod zemím, hej. Takže to je trošku problém. Ale môžeme teda urobiť nejaký prieskum bojom v týchto končinách. Koniec koncov máme hľadať pre toho klerika ten stratený chrám. Takže uvidíme, čo to povie. Čiže tu je tiež nejaká prepojka. Toto vyzerá tak podozrivo. Zjavne to podozrivé aj je. No už sú postavy unavené, mohli by sme zakempiť, ale skúsme oddychnúť až u Olega. To vyzerá, že by sme mohli aj takto. A možno sme nešli celkom optimálne. Jasne. Takže všetky postavy máme. A pardon, toto sme nemysleli. Ja som mal práve na mysli to, že prídeme k Olegovi a tam sa dospíme.
I tire. Takže prišli sme k Olegovi. Oleg a Miri. No, až tak som ich nezlikvidoval. Oni sa stiahli, takže zase problém nie je vyriešený. No ale môže byť. Divočák. Čo urobí toto? Wow, to sa celkom oplatilo, lebo ak urobím tento skill test, tak budú podľa mňa skúsenosti. No, moc toho nebolo. Dobre. Dobre, tak súhlasíme. Fajn, mohli by sme Olegovi popredať všetky nepotrebné veci, čo máme. Zas tak veľa ich nie je. Oška. Masterwork zbrane sú síce dobré na predaj, ale je ich dobré mať v podstate preto, aby sme mali, nazvime to, že hotovosť, keď bude treba. Môžeme sa aj tohoto zbaviť. A dôležitá poznámka, tieto staré mince a iné predmety niekedy nie je vhodné predať nejakému, hociakému obchodníkovi, ale počkať si na antikvára. Takže Olegovi nepredávať. Vždy si treba pozrieť popis. A také antikvárne predmety predať radšej špecialistovi. Toto víno od Steglorda, to si tiež ešte asi nechám. Takže to by zatiaľ stačilo. Pekné by bolo, keby sme sa dostali do takého stavu, že by sme si mohli kúpiť Bag of Holding, ale zatiaľ to nie je reálne. No a idem Svetlane vrátiť prsteň. A povieme jej teda, že všetko dopadlo bez veľkého boja. Irena. Tak sa volá jedna kamoška. Čau krtok. Ak pozeráš. No výborne, takže je to vlastne jej príbuzná. Nuž. Tak sme pomohli v rodinnej záležitosti. Či to reálne pomohlo, no ťažko povedať. V každom prípade
dostali sme 10, nazvime to, KD-čiek. A mohli by sme sa ísť vyspať, pretože sme vlastne všetci slušne unavení. Ešte predtým by som prebral veci, ktoré tu mám. A Masterwork verzie by som nechal a nemasterwork by som predal. Dobre, čo sa týka kníh a podobne, tie si asi niekedy prejdeme, tak zo srandy. Takže knižky budeme zatiaľ zbierať, tieto mince, ktoré chcú k antikvárovi, tak tie samozrejme tiež necháme zatiaľ v truhlici. Síce je pravda, že takmer nič nevážia, ale aspoň budeme mať prehľadnejší inventár. Potom tu máme tieto fragmenty náhrdelníkov, ktoré nám môže skúsený remeselník zložiť dokopy. A ešte by sme mohli vyriešiť ďalšiu vec, a to sú tieto recepty na jedlá. Čiže haggis, to je tá škótska smradlavá záležitosť. Tak by sme sa ho mohli naučiť. Inak sa to dá predať za 25 zlatých. Výborne. A koláče. Tak. Tie recepty miznú po prepísaní, čiže keď zavriem teraz truhlicu a znovu ju otvorím, myslím, že to tu tiež môžem nechať, keď truhlicu a víno tiež, keď truhlicu zavriem a otvorím, alebo zavriem a otvorím inventár, tak tie recepty, no už tu vlastne nie sú, takže po použití alebo po naučení recepty miznú. Na varenie samozrejme treba mať patričné prísady, ktoré máme tu na prvých riadkoch. Nie je to síce veľmi praktické. Zistil som, že rozhranie, čo sa týka ovládania polohy jednotlivých predmetov, je nedorobené. Usporiadam nejakým spôsobom predmety a len čo idem do inventára a niečo urobím, tak mi ich to absolútne prehádže, takže je to také bratia Česi hovoria klanky. Je to rušivé, keď chcete mať v inventári poriadok, samozrejme. Či sa s tým reálne dá niečo urobiť, to je otázka, na ktorú asi neexistuje kladná odpoveď. Takže trošku to tu preusporiadame, aj tak pochybujem, že to k niečomu bude. A ideme spať. Všimnite si, že sám som značne preťažený. No, vyspať som sa vyspal, teraz by som mal byť menej Oj. Stále rovnako. Je to tým, že som jeden a celý ten náklad sa ráta, ako keby som ho niesol ja. Kým neolevelím, asi nemá význam začínať s parťákmi ďalšiu konverzáciu. Takže ešte tu nájdem Bokenovi. Moment, mal by tu byť aj ten kňaz. No, ukáž mi, čo máš. Toto sú zaujímavé veci, pretože mnohé z nich budeme určite potrebovať, ale v podstate mu iba predám ten meč. A to je tak všetko. Vlastne, nemáme niečo ešte tu na hore?
No, tu je pekne vidieť, ako to poprehádzuje. Takže tak. Dobre, vlastne nič iné už nemáme. Pardon, takto. A mal by tu byť aj ten kňaz. All according to plan. Tu je chalan. How may I serve you? Tak ho trošku prekecníme. Čo ponúkaš? Mhm. Jasne, klasika. That's why I'm here. Mhm. To nám už povedal síce, že chce, aby sme našli ten chrám. Find the temple of the elk. I've pieced together its location from what I can remember of my visions. I have a rough idea of where to look for the sanctuary, somewhere in the North Nile marshes. However, I don't possess the strength to walk this path myself. Do not reject my plea, good traveler, and I'll repay you as best I can. In these dark times, people rarely help each other without compensation. May Arastil forgive us all. But I am sure my healing abilities will be useful to you. How may I serve you? That's why I'm here. What is there to understand? The gods do not send us visions for no reason. We must go to the temple. Then I believe we shall discover the true meaning and wisdom of Arastil's will. No dobré. As you wish. No čo si zač? What exactly would you like to know? My story? Why not? You deserve to know it. I am a priest of Arastil, and Galt is my homeland. You can imagine what it's like following the teachings of the stag god in a realm torn by discord and strife. Rebellion and suspicion are the pillars of Galt. Led by Arastil, I tried to guide my flock to embrace tranquility and balance and guard them from hasty judgment until I fell from grace myself. Foolish, foolish old Jahad. My misdeeds cast a shadow over my life and service. In search of redemption and a balm for my soul, I took to the road. I had come nearly to despair when Arastil sent me a vision of the Temple of the Elk. I knew that very moment that the stag god had shown me the way to redemption. Ako si nahneval svojho boha? Well, if you truly wish to know, I'll have to start from the long time back. Werewolves preyed upon the lands around my village. They murdered people for fun or sport and left the corpses to rot on the roads. One night, they broke into a young woman's house and dragged her into the streets. Vlkodlaci. Zaujímavé. One evening, a traveler came to our tavern, tattered and dirty from days on the road, like so many others roaming Galt. He sat quietly in the corner of the tavern, drinking cheap ale, and in an instant, I knew he was a werewolf. I felt it in my soul. It was like Arastil himself had whispered it into my ear. Led by Providence, I left to gather my flock, and we surrounded the tavern. The retribution was swift. However, I was tragically mistaken. The young man was no werewolf. He was a bandit sent to spy on the village by one of the local gangs. We only found out after when we went through his things.
No, tak toto je presne to klerické. Upáliť bosorku a tak ďalej. No, dobre. Samozrejme, tu je problém, čo mu na to povedať. Aj keď ja si myslím, ako ateista, hej, hrám ateistu, že im treba takýmto týpkom povedať, že najprv mám rozmýšľať a potom konať. Indeed. I remind myself of this every day when I awaken. And again when I go to sleep. I who admonished my fellow citizens for the chaos they spread and the transgressions they made. But then I myself. Whatever the case, I knew Erastil was no longer pleased with me. It was terrifying. Imagine how my mind raced when here in the Stolen Lands I heard the voice of the Stag God once again. He gave me another chance at service to atone for my guilt. Now I have regained hope, and that very hope is my most precious possession. Áno, ty máš nádej a ja ti mám ten chrám nájsť, to je bohovské. A ten Gaut, to je čo za krajinu? For some it is a land of freedom, where power belongs to the people, not to lords or kings. For others it's a land of never-ending revolution. Zaujímavé. It depends on who you ask. To sa mi páči, taká krajina. For me, I found Gaut a violent place. Crowds eager to lynch a stranger for that accent or appearance, where a single word uttered at the wrong time or place can spark the people to riot and cities to burn. No, však aj on rád lynčuje zjavne. For me, it is a place inhabited by the frightened and the desperate. Always suspicious, watchful of trickery. All too often they are deaf to the voice of reason. They cannot grasp that chaos and lawlessness lead only to yet more chaos and lawlessness. All my life I've tried to break through to these poor people, but alas, I don't seem to have made much progress. Dobre, stačilo. As you wish. Of course. It would be my pleasure. Erastil is one of the eldest gods of Golarion. His faith emerged when the first people appeared upon the land. Erastil helped our ancestors cultivate the land and hunt. Even now, his blessing lies with those who uphold the old traditions and keep to simpler ways, far from civilization and the noise of the city. No dobre. Tell that to the peasant robbed of all he owns, spending his night in the gutter, hoping to live to see the sunrise. You won't see such things in a village. Iha, biopičiak. No, pripustíme diplomaticky. I'm glad to hear you agree. These days, many are deaf to the wisdom of generations. Takže čo ten boh vyžaduje? The word demand does not befit the stag god. Honesty and friendship, loving families, merry weddings, and newborn children in their mother's arms, they bring a smile to Erastil's face. He loves his people and rewards them with fortunate hunts and plentiful harvests. But he has no temper for sloth and vanity. He never bestows gifts upon his faithful without first measuring their worthiness. We ourselves must win our daily bread, but the stag god comes to our aid in times of need and strife. No dobre. Nemusím mu prikyvovať. I am happy to help. Dobre. Amirica. Toto je zaujímavé. A
No fajn. No však môžeme ísť killovať monštríčka, samozrejme. Ja si myslím, že v podstate sme pripravení na odchod. In due time. Takže... poďme na to.